Môj príbeh s ústavom polymérov sa začína v piatok 13. V takýto riskantný deň som sa totiž narodil. Mnohé z toho, čo tu napíšem, sa málo zhoduje so skutočnosťou. Vlastne už aj tento výrok, malé sústo pre veľkých logikov alebo len negácia negácie. Ale ten dátum začiatku mojej cesty, tak úzko spätej s polymérmi, je pravdivý. Raz som prestal veriť v Deda Mráza a dúfať, že to, v čom žijeme, nie je sen. Všetko okolo nás riadia prírodné zákony a rozhodol som sa niektorý z nich ako prvý odhaliť. Na neexistenciu detka M som prišiel ešte v detstve, a to experimentálne. Bitka za predčasne nájdené mikulášske balíčky ma presvedčila, že sa treba zamerať na teóriu. Vedený vidinou objavovania som po štúdiách zakotvil na ústave polymérov v areáli SAV na Patronke, vo šúchanom foteli na druhom poschodí od výťahu vľavo. Výskum makromolekúl už vtedy siahal ďaleko za naše štátne hranice. Prijali ma do pozície nádejného experimentátora z NMR. Inú voľbu som vtedy nemal. Zaumienil som si však, že sa to zmení. Rok som strávil striedavo dúmajúc vo foteli ústavu, čím ďalej od NMR meracích zariadení. Aby som sa ich ani náhodou nedotkol. Boli správne umiestnené až v centre mesta, na chemicko-technologickej fakulte. A stal sa zázrak. Prehovoril som môjho šéfa, zhodou okolností zástupcu riaditeľa ústavu. Bol šéfom teoretikov a šedá eminencia ústavu, nadriadený aj svojmu nadriadenému riaditeľovi. Sorry, chcem byť vtipný a pobaviť, za každý osobný posmešok platím panáka. Môj fotel aj so mnou premiestnili do inej miestnosti tiež na druhom poschodí. Od výťahu napravo, kde vládli teoretici. Ostatná časť ústavu teoretických chemikov by najradšej zdegradovala na atómy, ale môj šéf s masívnou podporou Varšavského paktu bol proti. Zase sorry, asi ďalší pohárik. To bol môj ostrý štart na vedeckej dráhe. Prvou vážnou prekážkou mala byť ašpirantúra, ponovom doktorandúra. Ak nerátam svoj veľkolepý plán objaviť ešte neobjavené. Moja neskrotná túžba po objave bola skôr balvanom zakrývajúcim výhľad na všetko. Chaoticky som čítal a dúmal o všetkom možnom. Riešil som neriešiteľné až raz po obede. V iných, čulejších laboratóriách vtedy pili kávu a radili sa, ale my, teoretici, sme si radšej pospali. Ma navštívil malý mužíček. Nebol to vtedajší riaditeľ. Posledný krát uvádzam ďalšie dva panáky. Mojím návštevníkom bol škriatok akadémie a povedal: Vstaň a choď za svojim šéfom a opýtaj sa, čo máš skúmať a budeš úspešný. Šéfa som našiel v súteréne pri jeho najobľúbenejšom stole, stolnotenisovom. Hral zápas s jedným, aj na vedeckom poli dosť úspešným polymérnikom. Na moju otázku, ako ďalej, šéf hneď odpovedal: Pozrite sa, Pink, neunáhlite veci. Pong. Berte si príklad zo mňa. Ja o 20 rokov budem na vrchole. Pink. A čo mám skúmať, aby som aj ja bol raz na vrchole? Vyzvedal som neodbytne. Pong. Základný výskum má mať filozofické korene. Pink. Nájdete ich a všetko ostatné je jednoduché, a zasmečoval. Pong. Má pravdu, pomyslel som si. Musím si urobiť v hlave poriadok a budem riešiť vedecký problém šitý na telo, prameniaci z najhlbších dôvodov mojej existencie. Vybral som sa do lesa za ústav. Namiesto filozofických koreňov som tam našiel niekoľko kolegov v športovom. Pripravovali sa na beh o pohár denníka Práca, aj na bielu stopu SMP. Boli to renomovaní odborníci, ktorí sa stali kandidátmi vied podľa štandardného harmonogramu za 2-3, najviac 4 roky. Že by vedecká výkonnosť pramenila z bežeckej kondície? Je rýchlosť ukončenia ašpirantúry nepriamo úmerná času dosiahnutému na pretekoch aj na bežkách? Začal som trénovať, dennodenne behávať. Moja bežecká rýchlosť a vytrvalosť bola o pol roka značne nad ústavným priemerom, ale môj beh na poli vedy sa tým nezlepšil. Zdalo sa, že sa len vlečiem a ani šajnu nemám, kadiaľ vedie dráha k vytúženým výskumným métam. Prešli 2, 3, možno 4 alebo 5, teda 6 rokov mojej intelektuálnej stagnácie a usilovného behania. A ukázalo sa, že začať behať bola správna voľba. Dôvodom predĺžovania mojej pracovnej zmluvy doktoranda, po starom teda ašpiranta, sa stali opakované úspechy v behoch o pohár práce. Kolegovia a kolegyne, ktoré si mysleli,
že vedecký ašpirant má produkovať odborné výsledky a vedecké články a nie hektolitre potu, sa mi za chrbtom posmievali, vidím aj dozadu. Bližšie k vedeckému cieľu som sa nedostal. Stále len jalový senior ašpirant, bez vlastných publikácií. 0. Hltal som odbornú literatúru. Zhromažďoval tisíce strán výtlačkov vedeckých článkov a ich kópií. Dokonca naša laborantka sa pri kopírovaní nafetovala a vydala sa za kolegu, profesionálneho feťáka, teda organického chemika. Toto už je na férovku. Začal som piť. Moja bežecká výkonnosť s tým trpela a rozpadla sa mi rodina. Prestal som piť. Behal som zase lepšie, ale vedecky publikovať som od toho nezačal. Ani rodina sa mi znovu dokopy nedala. Mal som strach stretnúť sa s niekým na chodbe ústavu. Zo svojho úkrytu, spoza haldy literatúry v kancelárii na 2. poschodí, som vychádzal len na jogging a privyrobiť si. Neviem, čím to je, ale počas mojich únikov z roboty za prácou, doučoval som matiku, fyziku a upratoval súkromne, som nikoho iného v meste nestretol, len nášho vtedajšieho vedeckého tajomníka. Neraz som sa musel na patronke tajne vkrádať do autobusu, do ktorého pravidelne nastupoval aj on. Viezli sme sa obaja na nemenovanú ulicu, Solivarskú, na Štrkovci, ale s cieľmi diametrálne odlišnými. On šiel domov, možno oddychnúť si po práve dopísanej publikácii, alebo baliť si veci na ďalšiu zahraničnú konferenciu, alebo len tak, zaškrtiť svoju manželku, toto už je na súboj, kdeže na panáka. Kým tajomník na Solivarskej býval, ja som tam upratoval. U jednej starej panej, meno si už nepamätám, len to, že bola z fanklubu Františka Krištofa Veselého. A jej koberec som musel prášiť, žiaľ na stojane nedaleko od balkóna tajomníka. Kým ja som prášil, on často sedával na balkóne. Určite sa pán tajomník, vtedy ešte súdruh, dodnes čuduje. Ako je to možné, že koberec sa práši a prášiteľa nikdy nevidno. Prešli ďalšie 2-3 roky. Zvykol som si na svoju pozíciu večného vedeckého ašpiranta a nádejného mladého vedca, ktorý už nie je ani nádejný, ani mladý, ani vedec. Jediným rušivým faktorom mojej ústavnej existencie boli výročné správy o činnosti. V pokojných stojatých vodách socializmu hrali správy a hlásenia veľkú rolu, často jedinú. A najpodstatnejšia bola osoba hlásiaceho alebo zodpovedného za neho. V mojom prípade môjho šéfa. Jeho neotrasiteľná pozícia mi zaručovala, že v hláseniach stačilo prepísať dátum. A prišla bomba, filozofické korene môjho vedeckého poslania sa síce stále nenašli, ale začal som publikovať. V Aprope, v humoristickej relácii Slovenského rozhlasu. Bolo na čase, lebo moje bežecké výsledky sa zhoršovali. Patrilo sa umlčať neprajníkov, teda prajníkov ústavných záujmov, zbaviť sa neužitočných. Podarilo sa. Verejná mienka ústavu sa znovu postavila za mňa. Je síce mizerný odborník, ale je to kritik komunizmu, hovorili nestraníci. A podľa členov strany zasa perestrojka socializmu satirikov potrebovala. Stalinisti už oveľa skôr emigrovali z ústavu na západ. Bolo to obdobie svetla. Síce väčšinu času som vytrvalo zápasil s horou nahromadenej odbornej literatúry. Ale sem tam som napísal humoresku a bolo to v suchu. Ak ma vylejú z ústavu, stanem sa obeťou systému. A to by mi ani moji najväčší neprajníci nedarovali. Raz som to mal ale nahnuté. Z môjho pera v rozhlasovom satirickom kabaretnom Aprope odznela krátka správa, ako úspešne Ústav polymérov svoje polymery naťahuje v spolupráci s Rakúskom. Znenie správy bolo nasledovné. Čítali to vtedy populárna dvojica Noga Skrúcaný. Ústav polymérov sa v Bratislave zaoberá naťahovaním polymérov. Spolupracuje s rakúskymi kolegami a táto spolupráca je veľmi plodná. Oni ťahajú polymér za jeden koniec vo Viedni, my zasa za druhý v Malackách. Poslucháči verejnej nahrávky sa smiali, zamestnanci ústavu polymérov spozorneli. A nasledovala pointa správy. 20. augusta. Bola to zjavná narážka na 21. august. Vďaka nám Rakúšania dosiahli mimoriadny úspech. Namiesto obvyklých 10 mm za hodinu naťahli polymér za hodinu o 40 km a tým za 10 hodín sa dostali až k talianskym hraniciam. Ako sa neskôr ukázalo,
Za tento prevratný úspech vďačia Rakúšania len tomu, že my sme druhý koniec polyméru v Malackách pustili. Toto je ďalší dôkaz toho, že okolití kapitalisti sa rozvíjajú len potiaľ, pokiaľ im to my dovolíme. Skončila sa správa v Aprope. Relácia Apropo bola raz do mesiaca v nedeľu. Po správe o naťahovaní polymérov v pondelok ráno rozhorčených kolegov a kolegyň umlčal môj šéf. Je to reklama ústavu, jasal by aj perestrojkár Gorbačov. Bol som zachránený. Ale potom oboch, teda môjho neobľúbeného šéfa aj mňa, vykopli viac ako rok po zmene spoločenského systému v novembri 89. Presnejšie, šéf, vtedy už majster mnohého, ale asi najviac kaučukovej loptičky, tak v 91. dobrovoľne odišiel na jednu univerzitu učiť. A hlavne za svojimi dlhoplánovanými vrcholmi v seniorských kategóriách pingpongu, pán inžinier, pred zastrelením ma snáď zachráni malé ospravedlnenie, ktoré nájdete nižšie. Mňa teda bez väčších okolkov z polymérov vykopli. Nemal som vraj dosť publikácií. Len jednu. Darmo som mával humoreskami, rozhlasovými monológmi a diplomami z pohára práce. Šedá eminencia pingpongu je minulosťou, rýchlonohý šašo tiež zmizni. Za rázny výchovný krok som ústavu vďačný. Až ako nezamestnaný som našiel ten hľadaný koreň. Uvedomil som si, že veda mi síce dával priestor pátrať po odpovediach, ale v mojom prípade len na otázočky. Veľké otázky mám prenechať tým, ktorí nepotrebujú vyhrávať bežecké preteky alebo písať šašoviny, aby ich a sami seba uznávali. Keď som na toto prišiel, už bolo hračkou, dokonca v rámci výskumnej práce za valuty v Rakúsku, dokončiť ašpirantúru. Rekordných 13 rokov po začatí. Vlastne na druhý krát. Po novembri 89 som totiž na polyméroch ešte stihol mať jeden zúfalý, neúspešný pokus ukončiť ašpirantúru. Na pobavenie na záver, sľubujem, dole prikladám koniec posudku oponenta mojej prvej neúspešnej dizertačnej práce. Potiaľ môj príbeh, skoro neverending, ašpirantská story. Keby ma nebolo, tak ústav polymérov by prišiel o ašpirantského rekordéra. A nezískal by skúsenosť, že sa dá nesklamať sa v niekom aj vtedy, keď sa už zdá, že mu niet pomoci. Ospravedlňujem sa súdruhovi inžinierovi OK, teraz už dávno pánovi profesorovi, za zneužitie jeho osoby v záujme dramatizovať moju históriu skoro večného ašpiranta ústavu polymérov. V skutočnosti jemu môžem ďakovať za rekordný priestor a čas pripraviť sa na svoju neporovnateľne úspešnejšiu periódu výskumu. A teraz ten sľúbený záver posudku mojej prvej ešte neúspešnej doktorandskej práce. Dizertácia je veľmi ťažko čitateľná, istotne Pál Segi ako humorista sa číta s omnoho väčším záujmom. Týka sa to jazykovej stránky dizertácie, písania rovníc, symbolov, indexov a podobne. To vyžaduje po formálnej stránke celú dizertáciu prepracovať. S pozdravom, profesor Valko.